Chcem ešte vyhlásiť, že niekedy je užitočné sa pozrieť do očí darebáka. Áno, je to niekedy dobré. V tom s vami súhlasím. Do očí darebáka, ktorý vás chce zničiť len preto, aby si zachránil vlastný zadok. Vy si čo chcete zachrániť, pán Kažimír? Ja tvrdím, že ste tiež darebák a preto sa chcem pozrieť ja do očí vám. Aby si zachránil vlastný zadok. František Imrece klame s otvorenými očami. Pán Kažimír, vy tiež. František Imrece klame s otvorenými očami. A ten človek klame, pretože má z toho prospech. Pán Kažimír, vy tiež z toho vášho klamania máte prospech. Ten človek klame, pretože má z toho prospech. Bol 6 mesiacov vo väzbe ako podozrivý z ťažkých zločinov. Z toho 2 mesiace začal spolupracovať s políciou a s prokuratúrou. A čo je zaujímavé, že na slobodu bol prepustený až potom, čo podal na mňa trestné oznámenie s touto absurditou, s ktorou bojujem už skoro 2 roky. Pán Kažimír, veď tento zločinec Imrece, podozrivý z ťažkých zločinov, ako hovoríte, bol predsa vašou pravou rukou na finančnej správe Slovenskej republiky. Nechcete nás zasa klamať, že ste o tom nevedeli? Že, pán Kažimír? Takže tvrdím, že mal jednoznačný prospekt z toho, že si vymyslel túto lož, ktorá lož spočíva v ničom inom, len v tom, že som mal uplatiť. Tvrdím, že som mu nikdy žiadne peniaze nedal. A to je proste alfa omega, na ktoré budem trvať do konca svojho života. Tvrdiť a trvať môžete, pán Kažimír, ale my tomu nemusíme veriť. A na stránke Wikimedia toto všetko bude aj po konci vášho života. Nikdy som žiadne peniaze nedal. To znamená, ja som ho žiadnym spôsobom neuplácal. Ten človek klamal aj v iných prípadoch. Pamätáte si prípad ministra Mikulca, ktorého označil za prijímateľa úplatku od jeho firmy. Alebo pán prezident Andrej Kiska by vám vedel dosvedčiť, ako sa mu zaprisahával, že nemá nič spoločné s jeho diskreditáciou. Pán Kažimír, vidím, že viete pekne a veľa hovoriť, o čom všetkom Imrece klamal vtedy aj teraz. Ešte raz sa pýtam, klamete aj vy, keď tvrdíte, že vtedy, keď ste boli jeho priamym nadriadeným, ste o tom nevedeli? Klamal vtedy, klame aj teraz. Aj vy, pán Kažimír, klamali ste vtedy, klamete aj teraz a ja si dovolím tvrdiť a trvať na tom, že budete klamať až do konca vášho života. Klamal vtedy, klame aj teraz. A ešte by som chcel pripomenúť, že od vás, pán Kažimír, očakávam návrh na termín nášho vzájomného stretnutia s pozrením sa z očí do očí. Mám pre vás pripravených niekoľko otázok v súvislosti s